Takže dobrý deň, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska som tu sám, lebo samovi sa dneska nedá. A dneska ideme zahrať Minecraft. Testovanie modov. Takže ideme si ukázať nejaké mody, ktoré som si stiahol. Takže ako prvý mod, tu mám takúto mapu, ktorú mám tam hore a celkom to aj pekne vyzerá, lebo sa môžem orientovať na mape takto. Taký menší detail. Celkom mi sa to aj hodí takto na Minecraft. Taká minimapka, môžete vidieť čo aké je okolie. Tak by som povedal, že sa to hodí a dal by som tomu takých 7 z 10. Takže ako ďalší mod tu máme, už ste ho síce mohli vidieť v našich videách, ale toto je mod so zbraňami a tento sa mi veľmi páči. Takže mu dávam z 10 z 10, ale ešte si ideme niečo skúsiť na tomto mode. Dobre, tak som šiel ďalej od dedinky, aby som nevyrušoval vesničanov a máme tu tieto terče a ideme si skúsiť ich strieľať z diaľky. Tak, skúsime tu stadiaľ napríklad. Damage 5,0. Potom táto zbraň ideme skúsiť. Damage 5,5 a táto brokovnica 1,5, takže asi tá brokovnica je do blízka. A do blízka dáme aký damage s ňou. 3,0. Takže toto sa skôr hodí do blízka. A ešte ma zaujíma jedna vec. Tu táto snajperka celkom. Lebo som ju už kedysi skúšal a teraz ma zaujíma aj damage, aký dá. Musím pekne namieriť. 50 damage. Ďalší mod tu máme, už ste si ho síce mohli dávno všimnúť, ale je to tento shader pack. Toto je asi najlepší shader pack, ktorý ja poznám, veľmi sa mi páči. Tá voda je úplne realistická, aha. Z tej kvapky, keď do nej skočím, tak je to ako v originálnom Minecrafte, ale tá textúra tej vody je superová. A tie tiene tiež, aj to slnko, tie oblaky. Tomuto shader packu dáva 10 z 10, to je akože 100%. Takže na ďalší mod sa musíme dať do survivalu, ale toto je na survivali asi veľmi užitočný mod. Pozerajte sa. Prídete v survivali ku stromu, zničíte jeden blok a zničí sa vám celý strom. Akože nie je to úplne realistická animácia, ale veľmi je to užitočné. Takto. No a celý strom sa vyťaží a vy vyťažíte jeden blok a máte z neho 10. Akože toto je veľmi užitočný mod. Tomuto modu dávam 8 z 10. Naozaj toto je užitočné veľmi. A ako posledný mod tu máme niečo veľmi užitočné, čo sa ide, keď chcete šetriť torčkami. Je to tu táto jedna torčka, môžete si dať do druhej ruky a ona sa vám takto rozsvietí. A nemusíte ju takto pokladať stále, ale normálne iba pôjdete a bude sa vám rozsviecovať cesta. Možno tento mod veľa z vás poznáte, ale je veľmi užitočný. Takže tomuto modu dám takých 9,5 z 10. Veľmi je užitočný a do takých jaskní sa veľmi zinde. Takže toto je koniec videa, dúfam, že sa vám páčilo. A v ďalšom videu bude aj Samu a my sa vidíme u ďalšieho videa. Tak dovidenia.